Ne, neviem. Koľko ešte dáme? Čo furt riešiš, Laura? Keď si nervózne, daj si ráno. Tebe sa asi nejako veľmi páči, čo? Keď chceš, môžeme vás tu nechať aj sami. Ježiš, hneď by si to rozmyslel, keby ti dala Francúzaka po grcaní. Fuj, to sa len tak hovorí, že chodí grcať na vecko. Áno, jasné, je to blbosť, lebo tam chodí lúštiť krížovky. Počuješ? Poznáš to? Ja milujem túto pesničku. Váže? Si magor? Šibeci? Ešte raz sa ma dotkneš. To muselo byť chutné.